Nora Hamár, Televízia JOJ. Najmladšou súťažiacou v tomto ročníku Miss Slovensko je kučeravá Frederika Chovancová. 18-ročná dievčina už dávno vie, čím by chcela byť. Najdôležitejšou vecou v mojom živote je moja rodina. Konkrétne moja mamka a môj brat Erik. Práve brat je pre Frederiku idolom. Sama hovorí, že v mnohých smeroch jej nahradil otca. Medzi moje najväčšie záujmy patrí hlavne umenie, čiže hra na klavír a tanec. Ako malá sa venovala baletu, no vyskúšala aj iné tanečné štýly. Neskôr jej učarovala hra na klavír. Sama o sebe hovorí, že je pedantná. Ak mám urobiť nejakú vec, tak to robím zodpovedne a poriadne. Dôkazom sú aj jej študijné výsledky. Na vysvedčeniach mám samé čisté jednotky vlastne. Čiže... Pifloška. Taká trošku, no. Frederika chce byť vzorom, dobrým vzorom. Práve kvôli tomu, o akom povolaní už od malička sníva. Keďže som išla na pedagogickú školu, tak chcela by som učiť a chcem ísť na vysokú. Chcela by som sa uberať vlastne tými jazykmi, čiže slovenčinou a angličtinou, a to by som chcela učiť. Rozhodla sa tak už dávno. Keď som bola malá, že som si dala plíšakov a že som ich skúšala, dávala im známky. Knihomolka má jasnú predstavu o tom, aká učiteľka z nej raz bude. Budem si zakladať na tej autorite, čiže určite nebudem mať také, že voľné hodiny, že by si robili, čo chcú. A možno bude všetko inak. Uvidí sa po finále Miss Slovensko. Alexandra Pavlovičinková, Televízia.